Milí bratia a sestry, vítam vás pri spoločnom čítaní Biblie. Pokračujeme ďalej. Vlastne minulý týždeň sme začali Matúšom. Evanjelium Matúša čítame. Prečítali sme si prvé 4 kapitoly. A dneska budeme čítať 5., 6. a 7. kapitolu Matúša. Každý piatok vás očakávame takto o 19.30 a pokračujeme tým pádom. Odzneli už veľa vecí odznelo ohľadom Matúša. Teraz, čo budeme čítať, to je tzv. Kázeň na hore. Vlastne tieto 3 kapitoly, čo teraz prečítame, tu celý čas hovorí Ježiš, vlastne dáva také, môžeme povedať, veľmi základné, veľmi husté vyučovanie. Už sú zástupy, už predtým robil aj zázraky. Už ľudia nasledujú ho a aj v iných evanjeliách čítame niečo z tých učení, ale tuto práve tieto 3 kapitoly dávajú také najširšie učenie, čo sa týka kázni na hory. A preto prosím, sústreďme sa na Božie slovo a čítajme spolu, čo hovorí nám Ježiš vlastne a čo hovorí vlastne zástupom. Tuto veľmi veľa vecí odznieje ohľadom aj starej zmluvy. Vlastne Ježiš, môžeme povedať, že týmto začal vlastne svoju vyučujúcu službu a preto takto bolo v Izraeli. Hoci kto vystúpil nejakým vyučovaním alebo nejakou novinkou, tak samozrejme musí ohľadom starej zmluvy sa ukázať, čo je tá novinka. A tak toto treba čítať. A toto robí aj vlastne Ježiš. Takže ideme do toho a budeme potom vykladať. Takže poďme spolu a čítame od 5. kapitoly Matúša. Vidiac tie zástupy, vyšiel na vrch a keď sa posadil, pristúpili k nemu jeho učeníci. A otvoriac svoje ústa, učil ich nasledovne. Blahoslavení chudobní duchom, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení žalostiaci, lebo oni budú potešení. Blahoslavení tichí, lebo oni dedične obdržia zem. Blahoslavení, ktorí lačnejú a žíznia po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dojdú milosrdenstva. Blahoslavení čistí srdcom, lebo oni budú vidieť Boha. Blahoslavení, ktorí pôsobia pokoj, lebo oni sa budú volať synmi Božími. Blahoslavení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo zlé pre mňa. Radujte sa a plesajte, lebo je mnohá vaša odplata v nebesiach. Lebo takisto prenasledovali prorokov, ktorí boli pred vami. Vy ste solou zeme, keby sol stratila svoju slaň, čím sa osolí. Na nič viacej sa nehodí, lebo aby bola von vyhodená a pošliapaná od ľudí. Vy ste svetlom sveta. Mesto, ležiace hore na vrchu, nemôže sa ukryť. Ani nezapalujú sviece na to, aby ju postavili pod nádobu, ale na svietník a svieti všetkým, ktorí sú v dome. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Neprečítam celú kapitolu, lebo hovorím, že to je veľmi husté. Už o samotných blahoslavenstvách sa mohli dlhé hodiny hovoriť, takže teraz to určite nebudeme, ale
vidíme aj tu, že veľmi husté základné veci hovorí Pán. Blahoslavený, to je také ako keby náboženské slovo. Mohli by sme tam pridať dnešným slovom, že šťastný. Takže ktorí sú šťastní ľudia, hneď Ježiš hovorí o tom, že vlastne ako získať šťastie a hneď ukazuje tie základné veľké hodnoty, ktoré vlastne ľudia môžu naplniť, keď nasledujú jeho. Takže stále sme tam, že Ježiš vlastne vystúpi a zadáva alebo udáva také základné učenie a samotné tie blahoslavenstvá obsahujú rôzne zaslúbenia, že oni budú dediť zem, uvidia Boha a tak ďalej a tak ďalej. Takže dôležité je z tohto hľadiska, že práve v Ježišovi Kristovi je možné naplniť tieto veci a možné získať tieto zaslúbenia. Takže čisté srdce hneď udáva Ježiš, že vlastne jeho nasledovníci ako môžu žiť a za to budú aj odmenení. A tu hovorí aj o tom, že vlastne jeho nasledovníci, jeho učeníci majú byť viditeľní, hej, na to sú povolaní a oni sa stanú, alebo na tom sú povolaní, aby sa stali solou zeme, aby svietili, aby boli svetlom, takže aby ukázali smer. Lebo Ježiš ukazuje smer a očakáva aj od svojich nasledovníkov, aby ukázali smer, aby boli iní. Tuto hlavne ide o to, že aby boli iní. A my dobre vieme, že Ježiš, keďže má, ak by sme povedali, keď budeme čítať celé tieto kapitoly, tak by sme mohli povedať, že dáva veľmi vysokú latku, ale prečo? Lebo on už vie, že on zomrie, vykoná večnú obeť a všetci, ktorí príjmu tú obeť, tak oni môžu byť ospravedlnení a sa znovu zrodia a duchom vedia naplniť vlastne zákon, ako aj nedeľu sme hovorili o tom na bohoslužbe, že vlastne starú zmluvu, zákon, dokonalý Boží, Mojžišov zákon nevedeli naplniť ľudia kvôli hriechu, lebo každý je hriešný a toto jednoducho sa nedalo. To vlastne celá stará zmluva je dôkazom toho, že hriešný človek, keďže podstata človeka, ľudskej prírodzenosti je hriech, tým pádom dokonalý Boží zákon nevedeli naplniť ľudia a preto musel prísť vykupiteľ. A práve tento vykupiteľ Ježiš, túto vlastne, keď dáva vyučovanie, on už vie, že zomrie, on už vie, že vykoná obeť, on vie, že bude možné, aby ľudia sa znovu zrodili a verili v ňom a aby vedeli naplniť aj tieto slova. Takže tuto aj celá kázeň táto, hovorím, dáva veľmi vysokú latku, morálnu by som povedal, ale to je preto, lebo Ježiš vie, že tí, ktorí veria v ňom, tí, ktorí sa ospravedlnia na základe viery v ňom a tí, ktorí budú jeho nasledovníkmi, tak oni budú vedieť práve tieto vysoké hodnoty naplniť a tuto to hneď povie, že to je aj očakávanie. Takže ideme ďalej od 17. verša. Nedomnievajte sa, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov. Neprišiel som zrušiť, ale naplniť. Lebo ameň vám hovorím, že dokiaľ nepominie nebo a zem, ani len jediné jota alebo jeden punktík nepominie zo zákona, dokiaľ sa všetko nestane. Ktokoľvek by tedy zrušil hoci len jedno z týchto najmenších prikázaní a učil by tak ľudí, ten sa bude najmenším volať v nebeskom kráľovstve, ale ktokoľvek by činil a učil, ten sa bude veľkým volať v nebeskom kráľovstve. Lebo vám hovorím, že ak nebude vaša spravodlivosť hojnejšia ako spravodlivosť zákonníkov a farizeov, nevojdete nikdy do nebeského kráľovstva. Takže aj o tom sme už hovorili, že Ježišov odkaz bol stále nebeské kráľovstvo, čo znamená, alebo kráľovstvo Božie, čo znamená vlastne
Božiu vládu, a aj to sme už hovorili aj nedeľu, že vlastne Božia vláda teraz v tomto období sa uskutoční vo veriacich, práve tí, ktorí veria Ježiša Krista, tak oni, v nich je to Božie kráľovstvo, to inde budeme čítať neskôr. A príde raz Božie kráľovstvo, kde ozaj Boh Ježiš Kristus bude kráľovať na zemi, ale teraz sa to koná tak, že veriaci, ktorí srdcom veria Ježiša a nasledujú ho, v nich je Božie kráľovstvo a takto rastie Božie kráľovstvo, že oni vlastne sú svetlom, oni ukážu svojim životom, svojim dobrým životom, svojimi skutkami, svojimi postojmi, svojou láskou, vierou, že čo je, alebo aké je Božie kráľovstvo. A takto sa rozširuje Božie kráľovstvo v tejto ére, že vlastne ľudia sa stanú veriacím, evanjelium sa šíri, ľudia sa stanú veriacím a viac a viac ľudí sa znovu zrodí. Hovorím v znovuzrodených kresťanoch, vo veriacich je teraz Božie kráľovstvo. Takže Ježišov odkaz stále je Božie kráľovstvo. Na to poukazuje a tuto hovorí, že veľmi dôležité, že hneď ukáže ten vzťah, alebo aký on má postoj k starej zmluve, keď tu 17. verš hovorí, že zákon a prorokov, týmto vlastne je zahrnutá celá stará zmluva. A hovorí Ježiš, že nič nepominie, stará zmluva je platná, niektoré veci samozrejme prorocky platné, niektoré zákony starej zmluve, čo sa týka Izraela, tak to vieme, že v novej zmluve nie sú platné na kresťanov, ale všetko má prorocký charakter, všetko má svoju podstatu a koniec koncom všetko sa naplní a niektorí len v živote Izraela. Je vlastne ten starozmluvný Mesiáš, ktorý bol zaslúbený. A nie, že neprišiel zrušiť, ale práve, že prišiel naplniť. Takže Ježiš Kristus vlastne neskôr so svojou obeťou a aj skriesením samozrejme naplní alebo umožní, aby ľudia povedzme tak, a tým pádom všetko, čo bola napísané v starej zmluve, sa aj naplní. A vlastne teraz, keď hovoríme len o zákone, tak práve celá táto kázeň je o tom, že vlastne duchovne vedia kresťania a nasledovníci Ježiša Krista naplniť zákon Mojžišov a všetky tie očakávania, čo má Boh, čo Boh očakáva od ľudí. Takže vlastne Ježišom Kristom je to možné a tu hneď poukazuje na to, že nech je naša spravodlivosť, ako my nasledovníci Ježiša Krista, má byť iná, nemá byť pokrytecká, lebo viete, že keď tu hovorí, že zákonníci a farizei, tak na to myslí, že síce oni kázali Božie slovo, ale sami nenaplnili a nech je to ďaleko od nás, prečo hovorí Ježiš, ale jeho nasledovníci, kresťania, majú tak učiť ľudí, že aj oni sami naplnia tieto očakávania, tieto morálne hodnoty. Takže ideme ďalej od 21. verša. Počuli ste, že bolo povedané starým, nezabiješ. A ktokoľvek by zabil, bude vinný, aby bol vydaný moci súdu. Ale ja vám hovorím, že každý, kto sa hnevá na svojho brata bez príčiny, bude vinný, aby bol vydaný moci súdu. A ktokoľvek by povedal svojim bratom ráka, bude vinný, aby bol vydaný moci vysokej rady. A ktokoľvek by povedal blázon, bude vinný, aby bol uvrhnutý do ohnivého pekla. Teda, keby si doniesol svoj dar na oltár a tam by si sa rozpamätal, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj tam svoj dar pred oltárom a idi, najprv sa zmier so svojim bratom
a potom prídi a obetuj svoj dar. Buď dobrým zmýšľajúci a zmier sa rýchle so svojim protivníkom, dokiaľ si s ním na ceste, aby ťa snáď nevydal protivník sudcovi a sudca by ťa vydal hajdúchovi a uvrhli by ťa do žalára. Amen ti hovorím, že nevyjdeš odtiaľ, dokiaľ nezaplatíš aj posledného haliera. Počuli ste, že bolo povedané starým, necudzoložíš. Ale ja vám hovorím, že každý, kto by pozrel na ženu s myšlienkou požiadať ju, už aj cudzoložil s ňou vo svojom srdci. Ak ťa pohoršuje tvoje pravé oko, vylúp ho a zahoď od seba, lebo ti je užitočnejšie, aby zahynul jeden z tvojich údov, než aby celé tvoje telo bolo uvrhnuté do pekla. A jestli ťa pohoršuje tvoja pravá ruka, otni ju a zahoď od seba, lebo ti je užitočnejšie, aby zahynul jeden z tvojich údov, než aby celé tvoje telo bolo uvrhnuté do pekla. Taktiež bolo povedané, že ktokoľvek by prepustil svoju manželku, nech jej dá rozvodný list. Ale ja vám hovorím, že ktokoľvek by prepustil svoju manželku, krome príčiny smilstva, vedie ju k cudzolostvu a ktokoľvek by si vzal za ženu prepustenú, cudzoloží. Opäť ste počuli, že bolo povedané starým, nebudeš krivo prisahať, ale dodržíš pánovi svoju prísahu. Ale ja vám hovorím, aby ste vôbec neprisahali ani na nebo, lebo je trónom Božím, ani na zem, lebo je podnožou jeho noh, ani na Jeruzalém, lebo je mestom toho veľkého kráľa, ani na svoju hlavu nebudeš prisahať, lebo nemôžeš ani jediný vlas urobiť bielým alebo čiernym. Ale nech je vaša reč áno, áno, nie, nie. To, čo je viac na to, je zo zlého. Pokračujeme ešte ďalej, tu sa ale zastavím. Takže Ježiš Kristus, pred tým sme si čítali, že vlastne hovorí o starej zmluve, že všetko sa naplní a on prišiel naplniť práve starú zmluvu. A tuto takisto hovorí o starej zmluve a pridáva, alebo by sme mohli povedať, že všetky tie veci, ktoré tu sme čítali, tak vlastne ako keby pritvrdil Ježiš, že napríklad, že necudzoložíš, že už keď pozrieš na ženu žiadosťou, už si urobil v srdci. Takže všetky tieto, by som povedal, väčšie očakávania, ako som už aj pred tvojho chvíľou hovoril, vlastne preto môžeme naplniť, že sa môžeme znovu zrodiť Kristu Ježišovi. Takže tuto vidíme, že Ježiš hovorí už o ľuďoch, ktorí sa znovu zrodia, ktorí duchovne vedia naplniť zákon, preto od nich je viac sa očakáva. Takže to práve znamená, že duchovne naplniť, že napríklad tu hovorí Ježiš Kristus, že už aj hnev je ako keby vražda. Takže Ježiš prišiel, aby zmenil naše srdce a preto srdcom potom ľudia veriaci vedia naplniť zákon, už oni sa nechcú hnevať, oni už nechcú cudzoložiť a tuto práve poukáže na to Ježiš, že vlastne srdcom a duchovne je možné naplniť zákon, dokonca viac urobiť, ako čo hovorí zákon už vlastne srdcom, ešte raz hovorím, vlastne naplniť. Tu napríklad hovorí, že aby sa človek neprisahal takisto, ale reč, aby bolo áno, áno, nie, nie. Takže aj to je už vlastne také očakávanie od kresťanov, od veriacich, aby pravdivo rozprávali, aby ozaj to, čo hovoria, sedelo. Takže netreba pridávať volačo, niečo väčšie sa prisahať, ale nech je naša reč áno,
keď povieme áno, to nech je áno, keď nie, tak nie. Zlému, ale tomu, kto ťa uderí po tvojom pravom líci, nastav to druhé. A tomu, kto sa chce s tebou súdiť a vziať tvoju sukňu, nechaj mu i plášť. A kto ťa bude nútiť, aby si s ním išiel jednu mílu, idi s ním dve. Tomu, kto ťa prosí, daj, a od toho, kto si chce od teba niečo vypožičať, sa neodracaj. Počuli ste, že bolo povedané, milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť budeš svojho nepriateľa. Ešte tým, ktorí vás preklínajú, čiňte dobre tým, ktorí vás nenávidia a modlite sa za tých, ktorí vás potupujú a prenasledujú. Aby ste boli synmi svojho Otca, ktorý je v nebesiach, lebo svojmu slunco velí vychádzať na zlých aj na dobrých a dáva dáž na spravodlivých aj na nespravodlivých. Lebo keby ste milovali iba tých, ktorí vás milujú, akú odplatu máte? Či azda nečinia toho istého i publikáni? A keby ste pozdravili iba svojich bratov, čo zvláštneho činíte? Či azda nečinia toho istého i pohania? Vy vtedy buďte dokonalí, ako váš Otec, ktorý je v nebesách, je dokonalý. Veľmi, veľmi dobré slovo, takže Ježiš hovorí o Božom kráľovstve a aj inde to potvrdzuje Božie slovo, že ukáže nám Otca, že aký je v skutočnosti Otec. Vieme, že Ježiš Kristus je dokonalý Syn Boží a On zjavuje nám Otca. A tuto už práve aj pri tejto kázni vlastne že miluje aj zlých, aj dobrých a dáva milosť. A vyzýva nás Ježiš Kristus, aby sme aj my boli takí. Takže aj tuto dáva veľmi vysokú morálnu hodnotu, že nebuďme, ako napríklad aj v starej zmluve boli, že viete, že len zdravili blízkych niektorí a tak ďalej. A milovali blízkych, toto vedeli naplniť ľudia, dokonca toto vedia naplniť aj dneska ľudia vo svete, ale Ježiš vyzýva nás, aby sme milovali všetkých ľudí, aby sme takto, by som povedal, dávali ďalej evanjelium, takto, aby sme ukázali tú vysokú hodnotu, ktorú prináša. Zvíťaziť nad zlým. Takže to je voľačo úplne iné ako v starej zmluve. To je oveľa viac. Toto je ozajstná láska a milosť, ktorá vlastne sa inde píše, veľmi sa rozmnožila s príchodom Ježiša Krista. Ešte raz hovorím, celý čas v tejto kázni, to je tá logika, že vlastne Ježišom Kristom v skutočnosti milovať ľudí, je možné skutočnosti odpúšťať ľuďom, je možné ukázať Božiu milosť a takto rozširovať vlastne Božie kráľovstvo a Ježišov odkaz. Takže tu ukazuje Ježiš Kristus, že vlastne čo nové on prináša a čo očakáva od svojich nasledovníkov. Ideme ďalej 6. kapitolu čítať. Vystrihajte sa, aby ste nedávali svoje almužny pred ľuďmi na to, aby vás videli, lebo ináče nemáte odplati u svojho Otca, ktorý je v nebesiach. Keď tedy dávaš almužnu, netrúb pred sebou, ako to pokrytci robia v synagógach a na uliciach, aby ich ľudia chválili. Ameň vám hovorím, že tam majú svoju odplatu. Ale keď ty dávaš almužnu, nech nevie tvoja ľavica, čo robí tvoja pravica, aby bola tvoja almužna skrytosti a tvoj Otec, ktorý vidí skrytosti, on ti odplatí zjavne. Takže aj to je o tom istom. Ježiš vyzýva nás, a často to o tom hovoríme, že vlastne nie takto dávaj, že očakávaš, že tuto budeš nejako odmenený, ale dáva úžasné
buď zdielný, ako sám Boh je zdielný, aj On dáva nám dokonca aj hriešníkom veľké požehnania a vyzýva nás, aby sme boli ako Otec Ježiš Kristus, ale dáva aj úžasné povzbudenie, že Otec skrytosti sleduje. A to často hovorí o tom Biblia, že Otec Boh sleduje, čaká a On zjavne odplatí, možno v budúcnosti, možno že aj v tomto veku, ale nezostanú bez povšimnutia žiadne skutky, ktoré robíš vo viere a sladom, alebo z láske Božej aj voči ľuďom. Takže to je úžasné. Ideme ďalej. A keď sa modlíš, nebudeš ako tí pokrytci, lebo oni sa radi stojaci modlia v synagógach a na uhloch ulíc, aby ich ľudia videli. Ameň vám hovorím, že tam majú svoju odplatu. A keď sa ty modlíš, vojdi do svojej komórky a zavrúť sa svoje dvere, modli sa svojmu otcovi, ktorý je v skrytosti a tvoj otec, ktorý vidí v skrytosti, odplatí ti zjavne. Ale keď sa modlíte, nežvatlite ako pohania, lebo sa domnievajú, že pre tú svoju mnohomluvu budú vyslyšaní. Teda nebuďte im podobní, lebo váš otec vie, čo potrebujete, prvnež by ste ho vyprosili. Vy sa tedy modlite takto. Náš Otče, ktorý si v nebesiach, nech sa posvetí tvoje meno. Nech príde tvoje kráľovstvo. Nech sa stane tvoja vôľa ako v nebi, tak aj na zemi. Daj nám dnes náš každodenný chlieb a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuvod nás v pokušenie, ale nás zbav zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Lebo ak odpustíte ľuďom ich poklesky, odpustí aj vám váš nebeský Otec, ale ak vy neodpustíte ľuďom ich pokleskov, neodpustí ani váš Otec vašich pokleskov alebo hriechov. Takže aj tuto je, že ako sa máme modliť, nie tak, aby videli nás ľudia, ale vlastne v skrytosti Otcovi. Aj tu je veľmi dobré pozbudenie, že Otec nás počuje všelijako a On takisto odplatí, aj reaguje na naše modlitby. Takže aj tu Ježiš ukáže vlastne, aký je v skutočnosti Otec, úžasný Boh v nebesiach. A potom je tu Otče nás, ktorý veľmi dobre poznáme. To je aj skutočná modlitba. Môže sa modliť, môže človek sa modliť takto, ale to dobre vieme, že to je aj vzor modlitby. Takže to teraz nebudeme o tom tak veľa hovoriť, ale môžeš to čítať ako vzor. A sú tam tie prvotné ciele, že čo sa má udiať, príde Božie kráľovstvo prvotne, aby sa stala Božia vôľa, potom prídu naše potreby v tej modlitbe a veľmi dôležitý duchovný princíp, takisto tu vysvetlí Ježiš, aj potvrdí po tej modlitbe, že keď prosíme my odpustenie, aj my máme odpúšťať. Dokonca pritvrdí Ježiš, že keď neodpustíme, aj nám nebude odpustené. Takže aj to je o tom, že Boh je milostivý, ale očakáva aj od svojich učeníkov, od svojich nasledovníkov, aby boli milostiví a dávali milosť ďalej. Takže to je zase už aj princíp sejby a žatvy, alebo princíp vzájomnosti sa na to hovorí, že ako ty budeš robiť voči ľuďom, tak to bude aj Boh s tebou sa zaobchádzať a aj ľudia samozrejme. Takže ideme ďalej. A keď sa postíte, nebuďte ako tí pokrytci zamračení, lebo znetvarujú svoju tvár, aby bolo viditeľné ľuďom, že sa postia. Ameň vám hovorím, že už majú svoju odplatu. Ale ty, keď sa postíš, pomaž svoju hlavu a svoju tvár umy, aby nebolo viditeľné ľuďom, že sa postíš, ale tvojmu otcovi, ktorý je v skrytosti, a tvoj otec, ktorý vidí v skrytosti,
odplatí ti zjavne. Takže to je ten istý princíp, že sa nemáme ani modliť, ani postiť, ani dávať kvôli tomu, že vidia nás ľudia, ale to sú dobré veci, hodnotné veci, treba to robiť, ale vždycky to má duchovné ciele a vedz, že Boh ťa vidí a On odplatí, ale takto to rob neviditeľne, ale plnou vierou. Ideme ďalej. Nesromaždujte si pokladov na zemi, kde mol a hrd zakazí, kde sa zlodeji prekopávajú a kradnú, ale si sromaždujte poklady v nebi, kde ani mol, ani hrd nekazí a kde sa zlodeji neprekopávajú ani nekradnú. Lebo kde je váš poklad, tam bude i vaše srdce. Sviecou tela je oko. Keby tedy bolo tvoje oko prosté, celé tvoje telo bude svetlé. Ale keby bolo tvoje oko zlé, nikto nemôže slúžiť dvom pánom, lebo buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať, buď jedného sa bude pridržať a druhým pohrdať. Nemôžete slúžiť Bohu i mammonu. Pokračujem ďalej. Preto vám hovorím, nestarajte sa o svoj život, že čo budete jesť alebo čo budete piť, ani o svoje telo, čím sa odejete. Či nie je život viac ako pokrm a telo ako odev? Pozrite na nebeské vtáctvo, že nesejú ani nežnú, ani nezromažďujú do stodol a váš nebeský Otec ich živí. A či ich vy oveľa neprivešujete? A kto z vás starajúca môže pridať k veľkosti svojej postavy jeden lakeť? A o odev, prečože sa staráte? Považte poľné lalie, ako rastú, nepracujú a nepradú. A hovorím vám, že ani Šalamún celej svojej sláve nebol tak odiatý ako jedna z nich. Ak tedy poľnú tvár, trávu, ktorá je dnes a zajtra môže byť hodená do pece, Boh tak odieva, či azda starajte sa tedy a nehovorte, čo budeme jesť, alebo čo budeme piť, alebo čím sa zaodejeme. Lebo to všetko hľadajú pohania a veď váš nebeský Otec vie, že to všetko potrebujete. Ale hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a to všetko vám bude pridané. Teda nestarajte sa o zajtrajší deň, lebo zajtrajší deň sa bude starať o svoje veci. Dosť má deň na svojom trápení. Halelúja. Takže aj tuto úžasný princípy vysvetlí nám Pán a dáva nám príklad a hovorí, že ako máme byť, kde máme zhromažďovať poklady, to vieme, že s dávaním vlastne všetko, čo dávame, tak vlastne to je zaznamenané v nebi. Teraz samozrejme nehovoríme o financiách len, ale vôbec lásku, milosť a tieto hodnoty, o ktorých hovorí Ježiš, a hovorí, že tým pádom vlastne sa zhromažďujú poklady v nebesiach, lebo ako tuto viackrát hovorí, Otec nezostane dlžný, Otec nebeský, On odplatí zjavne, hovorím, možno v budúcom veku, alebo už tu aj na zemi, ale jednoznačne, že takto je možné zbierať poklady. Takže to je úplne inak, ako svet to vníma. Ježiš Kristus dáva úplne iný spôsob a hovorí, že aby ľudia boli dávajúci a takto budú bohatí vlastne. A takisto dáva princíp, keď tu hovorí, že nestarajte sa, tak to hlavne ide o to, že aby človek nebol nervózny, aby nebol ustarostený a hovorí, že tam není viera, ale viera dôveruje Bohu. Sám Ježiš Kristus hovorí, že Otec vie, že čo potrebujeme a viera to je vlastne dôvera, že sa spoľahne človek na Boha a aj tak s tou nervozitou, s tým ustarostením, nie že nevieme nič urobiť, ale len zlé robíme aj sebe, aj ostatným, ale dobre očakávať stále byť človek jeden veriaci, lebo Boh sa postará a takto vlastne Ježiš dáva tento úžasný spôsob, a ešte pridá,
že my hľadajme Božie kráľovstvo. Takže nasledovníci Ježiša Krista, veriaci ľudia, oni majú hľadať prvotne Božie kráľovstvo, naplniť to, čo Boh očakáva od nás. A ostatné veci, tieto veci, ktoré treba zabezpečiť, Boh požená a zabezpečí. Samozrejme, treba robiť, treba byť verný, treba konať, treba byť aktívny, ale netreba byť ustarostený a takto Boh nás požehná, hovorí Ježiš Kristus. Takže tu sú úžasné, by som povedal, novinky, princípy, ktoré úplne inak robí svet. Inak robili aj staré zmluve Židia, ale Ježiš prináša novú éru, nové postoje a ukáže vlastne aj na podstatu viery, hej, že to je viera, že dôveruješ Bohu a činíš jeho vôľu a ostatné veci on zabezpečí, požehná. Takže ideme ďalej na 7. kapitolu. Nesúďte, aby ste neboli súdení. Lebo akým súdom súdite, takým budete súdení a ako mierou meriate, tako vám bude tiež odmerané. A prečo vidíš ivierko v oku svojho brata, bratovi, daj, nech výjmem ivierko z tvojho oka, keď hlá brvno je tvojom vlastnom oku. Pokrytče, najprv výjmi brvno zo svojho oka a potom prezrieš, aby si vyňal ivierko z oka svojho brata. Nedávajte svätého psom, ani neháčte svojich preriel pred svine, aby ich snáď nezašliepali nohami a obrátiac sa neroztrhali vás. Proste a bude vám dané, hľadajte a nájdete. Klepte a otvorí sa vám. Tomu, kto klepe, sa otvorí. Alebo kto je z vás človek, ktorý keby ho jeho syn prosil o chlieb, by mu dal kameň? Alebo aj keby ho prosil o rybu, či mu azda podá hada? Ak teda vy, súd zlí, viete dávať svojim deťom dobré dary, o čo skôr dá váš otec, ktorý je v nebesách, dobré veci tým, ktorí ho prosia. Všetko tedy, čokoľvek by ste chceli, aby vám ľudia činili, to aj vy im činite, lebo to je zákon aj proroci. Takže znovu, keď tu hovorí Ježiš, že zákon a proroci, tak myslí celú starú zmluvu a znovu tuto dáva úžasný princíp, úžasný spôsob, že vlastne ako človek duchovne naplní tú starú zmluvu, všetky tie prikázania, keď ty budeš dobre robiť ľuďom, keď ty budeš dávajúci, ty budeš zdielný a napríklad nebudeš súdiť tak, že ty to isté robíš, lebo to je pokrytectvo. Takže to proti pokrytectvu veľmi hovorí Ježiš Kristus a hovorí, že naplniť takto vlastne vieme srdcom, duchom a láskou starú zmluvu. A takisto nás pozbudzuje tu, že keď budeme hľadať, nájdeme, že môžeme ísť Otcovi. On dáva dobré veci a dáva aj príklad Ježiš Kristus, to často je v Biblii, že keď my ako rodičia, aký máme postoj k našim deťom, tak okolko viac milujúci otec má taký postoj voči nám. Halelúja. Ideme ďalej. Vojdite tesnou bránou, lebo je priestranná brána, široká cesta, ktorá vedia do zahynutia a mnoho je tých, ktorí ňou vchádzajú. Lebo je tesná brána a úzká cesta, ktorá vedie do života a málo je tých, ktorí ju nachádzajú. Vystriehajte sa falošných prorokov, ktorí k vám prichádzajú v ovčom rúchu, ale vnútri sú dravými vlkmi. Po ich ovoci ich poznáte. Či azda strnia, oberajú hrozná alebo zbodlače fíky, tak tedy každý dobrý strom rodí dobré ovocie a zlý strom rodí zlé ovocie. Dobrý strom nemôže rodiť zlé ovocie, ani zlý strom rodiť dobré ovocie. Každý strom, ktorý nerodí dobrého ovocia, sa vytíňa a hádže na oheň. A tak ich tedy po ich ovoci poznáte.
reálne vidí a ukáže aj nám, že vlastne ako môžeme posúdiť veci, nie ľudí. Tuto sme čítali, že nesúďme ľudí. Dokonca nespravodlivým súdom už vôbec nesúďme. Ale veci, alebo postoje, alebo určité skutky môžeme súdiť, ale na základe ovocia. Takže tu úžasný princíp dáva Ježiš Kristus, že dobrý strom rodí dobré ovocie, zlý strom zlé ovocie. Takže to je jednoznačné, veľmi praktické a takto človek môže posúdiť veci. Ideme ďalej. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale ten, kto činí vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia tamtoho dňa, Pane, Pane, či sme neprorokovali v Tvojom mene a Tvojom mene démonov vyháňali a Tvojom mene mnoho divov nečinili. A vtedy im vyznám, nikdy som vás neznal, odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. Takže to je veľmi silné slovo, aj mnohí rôznym spôsobom vykladajú, ale stačí tu, že nestačí ale treba naplniť Božiu vôľu a konať Božiu vôľu, hovorí Ježiš. Lebo tu hovorí na konci, že odídete odo mňa páchatelia neprávosti. Takže ako je to možné, že predtým oni robili veľké skutky, tak týmto som už aj prezradil výklad, že možno, že predtým robili, ale ich stav terajší už není taký. Takéhoto postoja. Ale ešte zaujímavejšie, že tu hovorí Ježiš Kristus, že nikdy som vás neznal. Takže toto je ťažké slovo, že ako tým pádom mohli konať tieto skutky, ale určite, že na to poukáže Ježiš Kristus, že treba konať Božiu vôľu vo všetkých veciach, treba ostať bez hriechu a takto naplniť Božiu vôľu. Takže eventuálne je také, že človek ešte robí, aj v histórii cirkvi vidíme tak, že niektorí ešte robili veľké zázraky alebo ich službu, nasledovali zázraky, veľké činy a pritom už išli do hriechu, ale ich koniec zase nebol dobrý, takže to je veľký varovný prst, že treba vydržiť až do konca a takto nasledovať Pána. A takisto pokračuje aj s tým istým princípom, 24. verš. Každého tedy, kto čuje tieto moje slova a činí ich, pripodobním rozumnému človekovi, ktorý postavil svoj dom na skale. A spustil sa lejak a prišli rieky a zavíjali vetry a oborili sa na ten dom a nepadnul, pretože bol založený na skale. A každý, kto čuje tieto moje slova a nečiní ich, bude pripodobnený človeku bláznovi, ktorý vystavil svoj dom na piesku. A spustil sa lejak a prišli rieky a zavíjali vetry a zavadili o ten dom a padnul a jeho pád bol veľký. A stalo sa, keď dokončil Ježiš tieto reči, že žasli zástupy nad jeho učením, lebo ich učil ako taký, ktorý má právo a moc, a nie ako ich zákonníci. Takže keď tuto sme ukončili kázeň nahore, tak aj oni, aj my s týmito veľmi hustými vyučovaniami Ježiša Krista sme žasnutí. Vlastne tam aj tedy zástupy hneď videli alebo počuli, že Ježiš hovorí o skutočných veciach, čo on pozná, lebo to ja pridávam, prišiel od Otca. To tedy ešte im možno nebolo zjavené, ale hneď videli, že má moc, že jeho reč má moc, to má základ a nie ako zákonníci, ktorí síce hovorili pekné veci zo starej zmluvy, ale nebol za tým moc. Prečo? Lebo nebol za tým celý život.
A tuto práve to hovorí Ježiš Kristus. Že nestačí počúvať Božie slovo, ale treba aj zachovať, aj činiť. Lebo potom bude tvoj dom, samozrejme ten dom, to je život človeka a bude silný. A aj keď prichádzajú vetry, viete, lebo to je tak, že rozprávať krásne môže hocikto. Ale keď prídu skúšky, prídu ťažké časy, tak vtedy sa práve ukáže, že či obstojí tvoje reči. A život, keď ale nemáš založený na Kristovi a tvoje skutky nekorešpondujú s tvojimi rečami, tak hovorí Ježiš, že tedy príde pád, tedy neobstojí ten tvoj dom. Takže to je toľko dneska. 3 kapitoly sme si prečítali, ale veľmi husté. Ďalej môžete o tom rozmýšľať aj čítať tieto Ježišove slova. Samozrejme, keďže my sme veriaci, tak veríme tie všetky slova a chceme naplniť všetky tieto slova. A nech nám dá Pán silu, nech nám Pán dá milosť, aby sme aj naplnili. Buďte požehnaní a pokračujeme ďalej budúci týždeň. Takisto piatok 19.30 budeme čítať ďalej Matúša od 8. kapitoly. Toľko na dneska. Nech vás Pán požehná a ďalej čítajte, rozmýšľajte a hlavne naplňte Božie slovo. Amen.